Dobrý večer. Srdečně vás vítám. Přátelé, máte štěstí. Podařilo se mi získat návštěvu až z daleké ciziny. A jsou to pánové, pan Milan Lasica a Julius Satinský. Nazdar. Tak, přátelé, jak vás vidím, tak jenom jsem si vzpomněl na jednu věc, když jsme jezdili se Slávkem Šimkem ve dvojici, tak tady, ne tady ve Zlíně, ale kousek odsaď byl plakát, který mě zaujal a tam bylo napsáno, tato legrační dvojice na vás bude dnes útočit celý večer. Takže přátelé, jsou tady. Děkujeme. Nic jiného mi nezbývá, nežli vám vysvětlit podmínky soutěže. Říkám to asi po 98. Říkám to nerad, ale musím to říct. Takže dnes večer uvidíte celkem 7 anket. V každé anketě se ptám 10 různých lidí na jednu stejnou otázku a vaším úkolem je tipnout si, kolik si myslíte, že z těch 10 lidí, kterých se ptám, odpoví správně. Bez toho, že my bychom věděli správnou odpověď. Nemusíte. Ty jsi z toho vonku. Ten z vás, kdo se trefí nebo kdo bude blíž, získává bod. Body se nakonec večera sečtou, kdo bude mít bodu více, získává hlavní cenu televize Prima, skleněný mozek. Ten, kdo bude mít bodu méně, si nechá pochopitelně mozek svůj vlastní. Takže, přátelé, dáme se do toho hned. A je tady otázka první. Čemu se říká zlatá kaplička? Můžete typovat, pánové. No tak je jich 10, hej? No já myslím, že... Tak 8 by to malo vědět. 8 bych to Já si myslím, že jen traja. Rozuměla jste, prosím, pěkně otázce? Já nevím, já si myslím, že Národní divadlo. Ano, je to tak. Čemu se říká zlatá kaplička? Divadlo? Jaký? No Národní, tam jiné není. No ano. Je tam víc teda. Banka? Národnímu divadlu. Kaplička, no. Proč zlatá? Protože co se tam chodí a modlit. Pokladna. No Národnímu divadlu. Praha? Národní divadlo. Jo, hospoda, to je. No, to je, ale teď u nás ne, tady ve Zlíně. Jestli to nebude Národní divadlo? Přesně tak. Jo, tak to... No, tak jak chodili jsme do školy, že? Sice dost vážní, ale chodili. Blahopřeji. Takže vyhrál Julo. Ano, ano. Takže mozok půjde do správných ruk. Otázka druhá. Co je plichta? No tak plichta, to je ten, to není Jindřich. Jindřich. Ne, nemusíš vědět ani říkat. Ne. Jenom si tipni. Tak já bychom povedal, že tu na to je těžší, takže 4. Ne, a naopak, já si myslím, že 9. Víte, prosím pěkně, co je plichta? Nerozhodně. Ano, je to tak. Je plichta. Půlka. Remis. Nějaké špatné jídlo, hnusné. Třeba nějaká šplechta nebo něco takového. Remíza. Skrýš. Remíza. Je to nějaká hra. Plichta, to je šul nule rozhodně. Každý, pánové, jste získali bod. Tak já nevím, mohli bychom si teďka jako o něčem popovídat, co by vás tak zaujalo třeba. No něco by těba zaujalo. Tak, mě od vás cokoliv. Tak daj nějakou tému a možno, že se chytíme. Trebárs, my takto chodíme po cudzině stále. Ano. Po cudzích štátoch cestujeme. Tak například aj teraz.
Tak co třeba, já bych se zeptal třeba to, že jste 40, bude to 40 let vlastně, nebo bylo to 40 let, aha, co spolupracujete. Aha, tak naša spolupráca, no, tak fakt je, že to už bude teraz 40 rokov a to je dost neuvěřitelné, protože mně se to zdá dost absurdné, keď 40 rokov dvaja ľudia vydržia spolu. To hádám ani žádné manželstvo už dnes. To u vás snad než Pejbla a Hurvín. Ako dvojí. Áno, ja som za tých 40 rokov som bol napríklad dvakrát ženatý, vieš, aha, takže. A my sme vydržali spolu, tak je to, povedal by som, je to už do Guinnessovej knihy rekordov. Čo dvakrát povedal? Jenom? Co dvakrát? Jenom dvakrát ženatý? Áno, no ja nehovorím o tom, ja hovorím o tom, že my dvaja sme spolu 40 ano. rokov, takže ja vím, že to je to. Do Guinnessovej, to, ano. Že som dvakrát ženatý, to je bežné. Ne, jenom promiň, že ti skáču do řeči, ale ja som teď potkal Karla Weinlicha, režisera, který byl 9krát ženatý. A doktor Plzák říkal, víte, pane režisére, ve vašem případě to je vítězství vůle nad zdravým rozumem. Ano. Miloš Kopecký hovoril, že vždy, keď to počítal, koľkokrát bol ženatý, tak on sa orientoval podľa svadobných fotografií z tej sobášnej siene. Bo vždy tam bol potret iného prezidenta. Podľa tých prezidentov sa orientoval, že koho si bral a kedy sa ženil. To je zvláštne. No je to také čudné manželstvo, 40-ročné medzi nami dvomi. To je zvláštne, my si lezieme na nervy v podstate len po tej odbornej stránke. My sa hádame o jazyku, o slovíčkách. Ale inak máme to šťastie, zrejme je to vo zverokruhu, že on je vodnár, ja som lev, rozumiete, a že ako si vychádzame v ústrety, že ja som pochopil hneď na začiatku, že by mu veľmi zle padlo, keby som mu stále naznačoval, že som sčítanejší a vzdelanejší. Ja som si okamžite na začiatku mal treba ubrať, ano. Takže ja... No to sa mu podarilo, ale no. Ubral báječne, môžem povedať. Ale... No tak to som pribral, ale ako... Intelektuálne som ubral. Áno, áno. Cítim to trošku, to je pravda, zblbol som, no ale to je ako obeť povolania. Hlavná vec, že sa ľudia smejú. Áno, ja som teraz nedávno bol na 40. výročí divadla Semafor a tam som zažil takú zvláštnu vec, pretože tam sa stretli pamätníci, tí, ktorí v Semafore začínali a sedeli sme v takom bufete a teraz sme spomínali na jednotlivých ľudí, ktorých si pamätáme ešte z tých starých čias. A hovorili sme o nej a vždycky potom niekto povedal, ten už umrel. A všetci sa tak nejak, to bolo dosť čudné, všetci sa tak potešili, že ako, ten je už mŕtvý, aj ten už umrel, aj ten. A potom zrazu začal niekto hovoriť o jednom človeku, že aký to bol veľmi dobrý človek. A všetci sa hneď pridali, že skutočne majú na neho len najlepšie spomienky a hovorili o ňom v minulom čase. A asi 5 minút sa o ňom hovorilo, taký, bol to vlastne taký nekrológ. A zrazu sa otvorili dvere a ten človek vošiel, on ešte žije. Takže dôležité je pri takýchto jubileách, ako je 40. výročie, nestratiť prehľad. Vieš? Ja by som sa rád aj pri tejto príležitosti poďakoval minulému režimu, čo padol pred, myslím, 11 rokmi. No. Že nám umožnil... Padol, ako sa hovorí, padol, ale príliš sa neudrel. Jedno je isté, že zásluhou tých bývalých papalášov my sme vlastne tých 40 rokov spolu vydržali. Lebo my sme mali... To bol zo vzdoru trošku. No, vieš, just, inak za normálnych just. Okolností asi by sme sa po 5-6 rokoch rozpadli. Veď nakoniec, myslím si, že aj vyzeráme ako tesne pred rozpadnutím. Ale bol to taký vzdor, no tak ja som raz počítal asi pred 10 rokmi, niekto prišiel za mnou, nejaký novinár, a že aby som vypočítal tie rôzne zákazy, ktoré sme mali vtedy za tých
to bylo tedy 30. výročí. Tak jsem vypočítal, a to je teraz aktuálne, momentálně jsem vypočítal, že takých těch větších zákazů, které jsme si všimli, bylo 30, a nazval jsem to vtedy mojich 30 případů majora Zemana. Ano, vydržali jsme, byli jsme spolu na vojně. A to nie. Na šťastie. Boli sme spolu na vojne, to je tiež rarita. Ja som kvôli nemu prerušil vysokoškolské štúdia. Som bol excelentný žiak, jedničkár, ale išiel som dobrovoľne. No vtedy ešte Československej armády. A to bolo, myslím, prvý raz vôbec v histórii armády, že niekto narukoval dobrovoľne. Narukovali úlo kvôli mne, pretože ja som dostal ponuku z vojenského umeleckého súboru, ale v Bratislave. Ty si tiež bol na vojne ano. V umeleckom súboru. Armádny umelecký no. Súbor Vítané Jedlého, laureát státní ceny a nositeľ řádu republiky. No, vidíš. To sa pred každou pesničkou tak spívá armádny súbor Vítané Jedlého, laureát státní ceny. No a my sme boli vo vojenskom umeleckom súbore, pretože mne ponúkli, aby som tam teda išiel na vojnu, čo bola veľká výhoda. Ale pod podmienkou, že pôjde so mnou aj Júlo, tak som ho prehovoril, ani som ho dlho nemusel prehovárať. Tak sme išli spolu tam na tú vojnu. Tam sme zažili dva krásne roky, no skoro dva, pretože nás potom asi 3 mesiace pred skončením tej prezenčnej služby z toho súboru vyhodili pre výstrahu a poslali nás do útvaru, pretože on usporiadal taký poplach. To sa volalo poplach. Ten vojenský súbor podliehal vojenskému okruhu a boli cvičné poplachy. Trebárs v noci o druhej zavolali z toho vojenského okruhu nejaké heslo a vyhlásil sa poplach. Všetci, ktorí boli v kasárni, museli nastúpiť a tí civilní zamestnanci museli prísť z domu a nastúpiť do takých autobusov a tie ich odviezli niekam. To bol cvičný poplach. No a Julo... Už je to tady. Áno, práve, že takýto zvuk vždycky zaznel. No a Julo zorganizoval taký cvičný poplach, pretože mal službu na tej bráne a to bolo na 1. apríla. A teraz všetci tí civilní zamestnanci v noci o druhej utekali, už nechodili električky, tak pribehli mnohí aj peši, lebo vedeli, že je to vážna vec. A keď tam prišli do tej kasárne, tam bol taký transparent, nech žije 1. apríl. No a za znevažovanie poplachu vlastne nás potom poslali do útvaru. Ale inak sme tam zažili krásne chvíle, aj v tom útvare potom, ale tam v tom vojenskom súbore, pamätám si, že tam sme mali takého predstaveného, major to bol, ktorý mal ťažkosti so zloženými slovami. To tak niekedy býva, alebo bývalo aj v armáde. Že mu robili problémy, skrátka tie zložené slova. A raz sme mali nástup a on nás dal nastúpiť a nejak bol taký ako v strese. Keď sme nastúpili, tak hovoril, kto chýba a tak. A potom hovoril, prepáčte, ale už ukončíme nástup, pretože ja sa strašne ponáhlam. Mám schôdzku svazu fašistických protibojovníkov.